Pekný deň prajem. Poznáte ho ako vždy veselého a hlavne vtipného človeka. Je to herec, moderátor, čerstvý držiteľ ceny Otto a teraz už aj tvár spoločnosti Typos a reklamy na vašu obľúbenú číselnú lotériu Loto. Michal Hudák. Pán Jozef má svoju zbierku šťastia a neustále ju rozširuje a rozširuje. Na svoje šťastné exponáty nedá dopustiť. Neustále sa o ne vzorne stará. Pán Jozef ale nevie, že o šťastie sa treba starať inak. Pre šťastie je tu Loto. Teraz ešte oveľa viac možností vyhrať. Typos. Obľúbený Michal Hudák má obdivuhodný zmysel pre humor a nakrúcanie spotov si užíval. Mám pocit, že ten výstup je fajn a odozvy z okolia sú také, že tá reklama asi bola vymyslená a nakrútená dobre a nakrúcalo sa v rôznych prostrediach s rôznymi ľuďmi v rámci hereckých akcií a bolo to veľmi príjemné, naozaj veľmi príjemná práca. Loto zmenilo život už nejednému hráčovi. Pri odpovedi na otázku, čo by zaželal výhercom, úsmievavý Mišo nezostal svojej povesti nič dlžný. Ja by som im zaželal, aby mi ponúkli tie výherné čísla, aby som aj ja mohol zažívať rovnaké šťastie. Nie, teraz úplne vážne, keď sme začali spoluprácu, mňa veľmi zaujímalo, že či ja teda môžem naďalej podávať číselnú lotériu v rámci Typosu. A bolo mi povedané po preštudovaní rôznych pravidiel, zmluv a zákonov, že áno, nevylučuje moja účasť v tejto reklamnej kampani, aby som sa zúčastňoval aj na číselných lotériách. Takže doteraz si normálne loto podávam. No a máš nejaké také svoje čísla alebo náhodné tipy podávaš? Podávam náhodné tipy. Zatiaľ najväčšia výhra bola asi 45 eur, ale tak snáď raz. Hovorí sa však, že práve tie malé výhry robia hráčov naozaj šťastnými. Samozrejme, mňa poteší, aj keď vyhrám 80 centov. Ja sa z toho naozaj teším. A už len preto, že tu ide o nejaký adrenalín, o hru samotnú. Kto nehrá, nevyhrá. To je veľmi dôležité. Lebo mnohí hovoria, jasné, tak tomu sa žije, keď vyhral. A keď sa opýtam, ty si niekedy tipoval? Nie. No tak to musíš. Bez toho to nejde. Kto nehrá, nevyhrá. Ja sa toho držím. Rád hrám, rád súťažím, musím povedať. Si poverčivý? Som veľmi poverčivý. Dokonca mám svoje nejaké súkromné rituály, ktoré určite využívam pred nakrúcaním alebo pred nejakou veľkou akciou. Ale rozhodne o nich nebudem hovoriť, lebo by sa porušilo to tajomno toho rituálu. Mám aj šťastné čísla, nie sú to tie štandardné, dokonca 13 mám veľmi rád a 8 obľubujem, 4 je moje životné číslo, takže krútim sa okolo týchto čísel niekde v azijských krajinách. Dozvedel som sa pred mnohými rokmi, keď som tam bol prvýkrát, že 8 je veľmi šťastné číslo. Tak aj tá 8 tak nejak okolo mňa sa krúti veľmi intenzívne. Vie si predstaviť, že by si vyhral hlavnú cenu v číselnej lotérii Loto? Ako by si s touto výhrou naložil? Viem si predstaviť aj hlavnú cenu v číselnej lotérii Loto a viem si ešte lepšie predstaviť hlavnú cenu v číselnej lotérii Eurojackpot. Hlavne keď je v tej maximálnej možnej výške, ak sa nemýlim, je to 90 miliónov eur. Viem si to predstaviť a naložil by som s ňou veľmi rozumne. Mám s tým svoje plány. Či sa mi to podarí zrealizovať, to už je otázka šťastia. Spoločnosť Typos má okrem Lota v ponuke ešte 9 číselných lotérií a všetky sa tešia veľkej obľúbe. A ktorá je tá vaša najobľúbenejšia? To sme zisťovali v našej ankete. Mám rada Loto, lebo by som si chcela kúpiť peknú dovolenku. Hrám aj Loto a mám rád lotériu Rentu, až to pozná. No, pardon, lotéria to není, to žrebík. No Loto. No máte los, by som ho kúpil hneď od vás. Mám rada Eurojackpot a dá sa tam vyhrať veľa peňazí. Niekedy aj tie najjednoduchšie otázky môžu v sebe skrývať tie najzaujímavejšie odpovede. Nož a ja viem odpovedať, prečo sa nám ďalší príspevok do dnešného vydania Typos Info nezmestil. Pretože 5 minút ubehlo a je tu záver. Pekný večer prajem a veľa úspechov v hre, priatelia.